Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknova. Toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Asi všetci sa už tešíme na leto, poda ktorý sme si kúpili nejaké parádne slnečné okuliare. A naozaj je to odôvodnené, pretože slnko je pre naše oči relatívne rizikové obdobie a naozaj treba ich v tomto období chrániť, pretože sú, dá sa povedať, ohrozené a viacerými spôsobmi náš zrak a o tom, ako sa v lete chrániť, ako si chrániť svoje oči, sa budeme rozprávať s pani primárkou Norou Majtánovou z Očnej kliniky Univerzitnej nemocnice v Bratislave. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, doktorka. Prajem. dobrý deň. Dobrý deň, tak ja som spomenula síce tie slnečné okuliare, ale my tu máme na stole vodu a asi jeden z jedna z dôležitých vecí pre oko v lete je dostatočne piť Aha. a dostatočne príjmať tekutiny. Ono oko je síce naozaj taká okrajová časť tela, ale prečo oči potrebujú vodu? Uh, oko ako také potrebuje mať hydratáciu kvôli tomu, že na povrchu oka sa nachádza slzný film a v tom slznom filme je aj vodná zložka. Čím menej pijeme, tým menej vody sa dostáva aj do oka a pacient aj horšie vidí. Samozrejme, okrem toho máte taký blbý pocit, taký diskomfort v očiach, čiže pocit rezania, pálenia, že máte niečo padnuté v očiach. Samozrejme, aj náš životný štýl nie je úplne vhodný. Si predstavte, sadnete si do auta, zapnete si klimatizáciu, potom zrazu vyjdete von alebo idete k moru, kde fúka vietor zase je to nepríjemný vplyv na povrch oka. Čiže všetko toto má vplyv na povrch oka a je veľmi dôležité, aby ten povrch oka bol hydratovaný a tým pádom máte menej tých nežiaducich účinkov v tomto zmysle. Uh -huh. o, vy ste mi povedali pred podcastom, že ono sa to kedysi volalo syndrom suchého, suchého oka. oka. Teraz ano. je to naozaj, že ochorenie povrchu, povrchu oka. oka. A ono je teda relatívne naozaj časté v lete práve práve kvôli tomu, čo ste ano. povedali. O, ochorenie povrchu oka stúpa. Stúpa uh -huh. vo veľmi veľkej miere, ale je to dané aj tým životným štýlom, ktorý vedieme. Je to dané aj tým, že bohužiaľ sa nám pridružujú rôzne ochorenia, napríklad hormonálne, reumatoidné a berieme všelijaké možno pacienti psychiatrické lieky, ktoré tiež zhoršujú povrchoka. Čiže to všetko je jedno s druhým súvisí. Pracujeme na počítači. Áno, presne, tak mm. to je veľmi negatívne. Pozeráme do mobilov aj tesne pred spaním. Čiže sú to rôzne negatívne dopady na ten povrchoka a treba sa chrániť naozaj aj v lete a veľa piť. Ak nám vadí, že veľa vody pijeme, tak treba to príjmať v strave. Napríklad uh -huh. veľa melónov jesť, tam je veľa vody, ale aj taká tá Polyoky, zdravá výživa aj čo sa týka leta, aby sme dostali veľa karotenoidov, veľa luteínu, zaxantínu do oka, tak napríklad, má napadá listové šaláty, brokolica, cukina alebo veľa vajec, žltkov, tiež ktoré sú veľmi bohaté na tieto látky, ktoré potrebujeme my preto, aby sme si chránili oko aj pred uvežiarením. Čiže a lete. všetky tieto látky pomáhajú ano, sa pať, fungovaniu fungovanie zraku a očí. Mhm. Čiže môžeme využiť naozaj túto letnú zeleninu, ktorá je určite. dostupná a skutočne konzumovať ju nielen kvôli uh, iným veciam v tele. Áno, je to kvôli určite očiem. veľmi dôležité pre ten životný štýl a pomáha nám to chrániť sa pred rôznymi rôznymi ochoreniami, ktoré môžu byť z negatívneho dopadu, napríklad uvežiareňa v lete. Uh -huh. v ďalšia vec, ktorú my sme si ju už raz spomínali, keď sme sa spolu stretli, a mňa vtedy tá správa relatívne vydesila, lebo to je naozaj dosť vážny následok toho, keď človek v lete nepije. Ano. Vy ste mi povedali, že máte niekoľko pacientov počas týždňa, ktorí ku vám prídu z S S odlúčenou sietnicou. Dehydratácia je uh -huh. veľmi závažná v tom, že máme štruktúru, ktorá vyplňuje tri štvrtiny časti oka, aby oko malo vôbec tvar gule a tým to je sklovec. A ten sklovec vekom kolabuje. Keď je dehydratovaný, o mnoho skôr kolabuje a môžu sa vytvoriť v periférii sietnice rôzne trhliny, diery a odlúčiť tú sietnicu. To znamená, že zrazu vidíte pred okom len taký závoj. Väčšinou to majú ľudia, ktorí držia hladovku dlhodobo, uh -huh. nepríjmajú tekutie. Tíny, alebo teda keď v lete sú vonku, a zabudajú príjmať tekutiny mm -hmm. a piť. Takže uh, veľmi dôležité dodržiavať pitný režim. Čo vtedy treba urobiť, keď sa takéto niečo vyskytne, lebo to je naozaj vážny stav, kde hrozí strata uh, ak zraku. Pacient má uh, pocit iskrenia, zábleskov, nedaj bože, že sa mu zaťahuje opona, ako keby v divadle pred okom, treba hneď navštíviť očného lekára a čo najskôr to operovať. Netreba mm -hmm. čakať s takýmto stavom. Čím skôr sa urobí operácia tak tým je prognoza lepšia pre videnie a návrat k tej pôvodnej zrakovej ostrosti. Čiže akože všetci si môžeme naozaj želať, aby sme sa k tomuto nedopracovali. Určite a tá, áno. to pitie uh, tekutín je skutočne veľmi dôležité. dostupná prevencia. Je to, je to naozaj v lete dôležité pre tie oči, aby sme dostatočne pili. Vy ste spomínali UV žiarenie. Uh -huh. UV žiarenie v, všetci poznáme v súvislosti s rakovinou kože, s rôznymi problémami, ktoré, uh, ktoré koži spôsobuje. Ale UV žiarenie škodí aj očiam. Ako a v akých formách? UV žiarenie dopadá na zem v približne 6%. Vlastne pre nás je veľmi negatívne UVA, UVB žiarenie, ktoré tu dopadá. A vieme sa veľmi dobre pred ním chrániť nosením okuliarov. Sú rôzne podkategórie okuliarov od 0 až po 4, ktoré máte možnosť vidieť na označení okuliarov. 0 to sú také okuliare, ktoré môžete mať, keď robíte v záhrade, ako také ochrane. Oni veľmi, alebo teda teda vnútri, keď niekto ja neviem, niečo montuje a bojí sa nejakého úrazu, je to veľmi dôležitý jav, ktorý sa stáva v lete úrazy, mm. oka. A tie chránia tak od 0 do 19 pred uvažiarením. Potom máme stupeň 1, to sú tie také moderné okuliare, tie žlté, oranžové. Tie chránia o niečo viac, to je kategória 1. Potom je veľmi dôležitá kategória 2 až 3. 2 je taká, keď idete normálne vonku v slnečnom dni, tie vás chránia dostatočne, ale keď už ste v prímoří, kde sa odráža svetlo od morskej hladiny, alebo ste v horách, tak treba mať kategóriu 3 okuliarov. Mm -hmm. Na sebe tie vás už chránia do tých 90%. Takmer percent. Tam je Potom, ten index áno, vysoký. veľmi vysoký. Mm -hmm. Potom máme kategóriu 4 a to sú okuliare, ktoré naozaj sú hm, potrebné napríklad, keď idete na Ladovet alebo teda sú s veľmi silnou ochranou až do 98%, ale zase nesmie sa v nich šoférovať, lebo nevidíte. Mm. Čiže Jasné. to sú rôzne kategórie. Ale UV by malo byť minimálne 400 nanometrovou dĺžkou a to vidíte aj na tých okuliároch napísané, či je. A vtedy by vás malo chrániť približne v 98 uh -huh. Vy ste hovorili, že nie je jedno ani to, aký tvár tie okuliare majú. Áno. Je veľmi dôležité si vybrať okuliare, ktoré sú veľké a ešte aby mali v podstate tie rámy široké. Pretože si predstavte, že dopadajú lúče svetla aj z hora, aj z bokov. Samozrejme, keď sme pri mori a chceme si užívať more čo najviacej a bojíme sa slnka, aby nám nepoškodilo samozrejme zrak, tak treba nosiť nejaký klobúk, šilt, aspoň aby bol v rozsahu tých 10 cm od hlavy. 7 až 10 je to veľmi vhodné aj pre deti. Pretože 18 pretože keď nemáte 18 rokov, tak máte širšie zrenice, máte veľmi šíre optické médiá a deti sú o mnoho viacej v podstate náchylné na UV poškodenie. 80% Aha. poškodení, ktoré vznikajú UV nejakým žiarením, je v, u detí. Je u detí. To znamená, <coughs> že uh, uvažovať napríklad aj u takých malých detí, u bábetiek s nejakými slnečnými okuliármi? Um, skôr by som tam preferovala nejakú pokrývku hlavy, mm -hmm. šiltovku, pretože dieťa nevydrží s tými okuliármi. Ale samozrejme, keď už má 6-7 rokov a dá sa mu to vysvetliť, tak určite treba uh, ho nejak motivovať, aby tie okuliare nosil. Mm -hmm. uh, je nejaký rozdiel, uh, čo sa týka uh, v, možno lepšej ochrany oka? u ľudí, ktorí majú dajme tomu hnedé oči, sú v nejakej výhode ano. oproti tým, ktorí majú modré. Áno, presne mm -hmm. tak. hnedé alebo tmavé oči majú viacej ochranného pigmentu oka melanínu a tým pádom viacej chránia všetky vnútročné štruktúry aj sietnicu pred UV žiarením. Naopak, bledé duhovky tie sú náchylnejšie aj na rôzne nádory oka, melanómy oka, čiže tam treba, ak máte bledé oči, musíte byť ešte dvakrát tak viac opatrní, samozrejme. A netreba zabúdať, že to UV je veľmi nebezpečné aj čo sa týka kožných nádorov, hlavne bazocelulárneho karcinómu, lebo 5 až 10 kožných nádorov sa vyskytuje práve v okolí Kolikolí oka. oka. To, to je tzv. biela rakovina. Také ano, tie, v podstate, tak. ktoré vznikajú práve následkom tohto tohto slnečného žiarenia. Keď sme hovorili, že UV žiarenie poškodzuje oko, spôsobuje rôzne stavy, rôzne ochorenia, čo napríklad môže byť priamy následok toho pôsobenia UV žiarenia a toho nechráneného pobytu na slnku, naozaj, ano. čo sa týka očí? Čo sa týka takého povrchového, tak môžete mať solárnu fotokeratitídu, čiže mm -hmm. solárny zápal rohovky. Čiže ako keď sa spálite, tak môže sa vám spáliť povrch oka. Je mm -hmm. to veľmi nepríjemný jav, vtedy vás oko vám svetlo, ste svetlo plachy, je to veľmi nepríjemné a najlepšie vám je, keď si zavriete oči. Uh -huh. um, druhou takou veľmi závažnou, uh, závažnou vecou alebo nežiaducím účinkom je šedý zákal. Až 15 miliónov ľudí podľa VHO dneska má šedý zákal a z toho 10% je dôsledkom uvežárenia. Uh -huh. uh, a veľmi taký úplne nežiaducí jav je ten, ktorý vzniká na sietnici a mnohokrát je nezvratný. A to je solárna makulopatia. Čiže tie voľné radikály sa nevychytávajú a tým pádom sa usadia v makule a máme solárnu makulopatiu. Mm. Čiže poškodenie uh, v podstate miesta najostrejšieho videnia na sietnici slnkom a môže tam vzniknúť jazva, čiže nevidíte veľmi dobre detail, keď čítate. Dá sa to nejakým spôsobom ešte riešiť alebo zvrátiť. Vy ste spomínali, um, že ste mali prípad pomerne mladého chlapca. Áno, mali sme. Bol to mladý chlapec, ktorý bol v Austrálii a pozeral sa priamo do slnka. Užíval si slnko, prišiel a zistil, že má veľmi poklesnuté videnie na jednom, na druhom oku. Mm -hmm. Potom sme mu tento stav diagnostikovali. Ak sa veľmi včas dajú kortikosteroidy dožili a výživové doplnky vo forme gluténov, mezozaoxantínov, tak sa to dá určite zlepšiť. Mm -hmm. Avšak úplne vyliečiť sa to nedá čiže to je takisto jeden dôležitý dôvod áno. prečo prečo to oko chrániť keď napríklad ľudia ktorí pozerali zatmenie slnka sa uh -huh. pozerali do toho naozaj do toho slnka bez tých ochranných prostriedkov Máme a tam sa stalo paciento. čo mohla presne vzniknúť uh -huh. táto solárna makulopatia, makulopatia. ktorá uh -huh. je vlastne nezvratná svojím spôsobom ak sa hneď nezačne liečiť tým že potlačíme tú reakciu v oku kortikosteroidy čiže je to, je to naozaj poškodenie oka mali by si dávať asi pozor aj ľudia ktorí športujú vonku taký Určite... Áno, pretože letné športy sú vo veľkej miere zodpovedné za úrazy oka, mm. ale aj také zahradkárčenie, mm. alebo keď kosíte trávnik, nemáte ochranné okuliare, vstane sa, že zrazu vám z tej trávy niekde nejaký zabudnutý kameň buchne do oka. Riešila som to tri týždne dozadu v nedelu v pohotovosti zrovna takýto úraz, kde bol veľmi škaredý následok aj na sietnici, kde bola otrhnutá následkom úrazu aj sietnica. Môže sa vám stať môžu sa stať rôzne veci. Pamätám si na taký kuriózny prípad, že mladý muž išiel chytiť ryby mm -hmm. a vlastne nejak sa mu, keď chytal rybu, tak sa mu nejako vyvliekla a chytil si oko na háčik. Čiže nie je to uh. úplne sranda a potom sme to operovali. Čiže sú rôzne úrazy, sú kuriózne úrazy, ale ja si myslím, že 95% týmto úrazom vieme zabrániť, ak by sme nosili ochranné ak by sme si naozaj... Pri rôznych športoch aj loptových. A možno aj pri tom kosení. Pri Koseni napríklad. Takisto nejakú masku. Presne možno? tak, alebo aj okuliare. Stačí aj keď tie bezfarebné, keď nechceme mať slnečné, ak nie je slnko, aspoň tie bezfarebné, ale ako ochranný prostriedok určite áno. Aj pri áno. cyklistike asi takisto. Áno, pri cyklistike tiež nejaký, určite. Nejakých vletieť. Ale uh, ja by som sa možno ešte vrátila k tomu, čo ste spomínali, že tak ako môžeme mať úpal, tak môžeme mať aj naozaj uh -huh. uh, v podstate spálený uh -huh. povrch Áno, povrch Akým spôsobom sa toto dá riešiť? Môžeme si my vtedy nejako pomôcť, keď cítime, že nás to oko reže, že bolí, že nemáme, nedokážeme mať otvorené poriadne tie oči. Je Čo úplne, vtedy robiť? Je úplne ideálne mať so sebou na dovolenke ako v takom rezervnom balíčku umelé slzy s kyselinou mm -hmm. hyaluronovou. Kyselina hyaluronová je telom vlastná, môžete si ju nakvapkať do očí. A keď máte tento pocit, je úplne ideálne si zatvoriť oči, alebo teda treba si dať nejaký gel do oka a zavrieť oči. Ak máte nejaké chladivé podložky, tak tiež si, si ich môžete zakryť tým oko ale úplne ideálne je si dávať tie umalé slzy aj keď sa vám dostane nejaká morská voda napríklad do oka tak tá vám určite neublíži ale na tú neutralizáciu toho PH v oku tak si treba tiež nakvapkať umalé slzy aby plachnúť samozrejme vodou Uh -huh. uh, niektorí ľudia uh, majú klasické tie letné alergie. Naozaj, že uh -huh. proste im robí zlé uh, rôzne druhy tráv, ktoré kvitnú, alebo palina, ktorá teda intenzívne nastupuje. A títo ľudia majú často, uh, často práve zapálený aj zapál uh, očných zapal, spojoviek. spojoviek. Uh, čo robiť vtedy? Čo pomáha? Takisto slzy? Áno, je, jednak umalé slzy. Jednak títo pacienti sú celkovo sledovaní u alergológa, Majú celkovo antihistaminika vo forme tablet. Ale my máme aj veľmi efektívne antihistaminika lokálne do oka. Čiže ak je to pacient, ktorý je naozaj alergik a má tieto ťažkosti sezónne, že vie, že má alergiu na rôzne pele, trávy, tak určite je veľmi dobré si preventívne kvapkať antihistaminika do oka vo forme kvapiek a vtedy úplne minimalizujeme tie nežiaduce účinky alergie. Tam je ten problém, že keď pacient má červené oko alebo ho svrbí reže, tak tým pádom sa narovna, naruší tá... Taka, tá harmonizácia v tom oku a, mo, áno, a je viacej náchylnejší na rôzne infekty sekundárne, čiže je veľmi dôležité si kvapkať tie antihistaminika. Jasne, čiže tam nie je už potom len ten primárny zápal, ale pridúžiť tam Áno, to príde baktérie, sekundárny bakteriálny zápal, ktorý je veľmi častý, teda v lete samozrejme, treba si často umývať ruky, dodržiavať hygienu rúk, lebo sa potíme, takže určite treba na toto dbať aj v letných mesiacoch. Áno, pod, keď sa dostane človeku do očí, tak už to, takže áno, je to nepríjemné. Áno, a hlavne, keď sa malujú ženy a ešte si pretru oko, tak sa dostanú rôzne cudzie uh -huh. predmety do oka, čo není vôbec žiaduce. Uh, je napríklad častejší aj jačmeň, alebo to je teda ten zápal myhalnice? Áno. Ak sa áno. Jačmeň presne má pôvod v tom, že oko je suché uh -huh. a v podstate sa upchávajú žliasky, ktoré vytvoria a hromadia hníz a vytvoria ten zápal, alebo zrno, ako sa ľudovo povie. Takže áno, je to o mnoho častejšie, hlavne aj sprievané, napríklad keď idete vonku večer v nejakom aute rýchlom alebo na vás fúka, alebo ventilátory, hej, keď si pustíme klimatizáciu, mm -hmm. ventilátor niekto si napriamo pustí, tak všetko toto môže spôsobiť ten jačmen. Samozrejme, on sa veľmi dá uh, ľahko vyriešiť, keď ho máte v začiatočnom štádiu, že si nahrajete uh, nejaké teplo, nejakú plienku, stačí v a dáte si ju na oku, nejaké suché mhm. teplo, alebo teda nejakým takým spôsobom, keď to nestačí, tak už dávame antibiotické kvapky, masti, a keď úplne nie je, tak chirurgická liečba je na mieste. Mhm, že to treba potom otvoriť. Áno, otvoriť a vtedy to A čo sa týka ďalšia taká skupina ľudí, okrem tých, čo nosia okuliare, veľa ľudí sa napríklad aj stiažuje na to, že slnečné okuliare nie sú dioptrické, musia to riešiť. A vy napríklad odporúčate takéto, že mať kvázi tie stmievacie okuliare? Že Áno, mať... určite sú také mhm. okuliare. Dokonca aj slnečné okuliare môžu, byť, môžu dioptrické, byť dioptrické, ak sa dajú vyrobiť na mieru, že nekúpite si ich len niekde v nejakej drogerii, ale teda idete do optiky a nevyberáte si len z vystavených modelov ale dajú sa naozaj vyrobiť aj okuliare, ktoré sú slnečné a dioptrické. Čiže nie je to problém, ale je veľmi dôležité, aj aby ste boli, mali správnu dioptriu, lebo aj to môže spôsobiť to, že sa vám tvoria tie jačmenie, keď je zle skorigovaný uh -huh. pacient, čiže má nesprávnu korekciu a tým sa zhoršuje povrch oka. A keď je zlý povrch oka, ten, ten, môže urobiť aj jednu, dve dioptrie rozdiel podľa toho, aký je závažný. Takže uh -huh. naozaj treba. Uh, Plýva nejako leto na ľudí, ktorí majú glaukom, Vplýva to aj na vnútročný tlak. A väčšinou to nevplýva nejak priamo. Samozrejme, keď máme veľký prísun vody naraz, tak vtedy sa môže zvýšiť vnútročný tlak. Uh -huh. To je vtedy tak sa robievali voľa, kedy aj také záťažové testy. Že sa tí ľudia napili. Áno, napili uh -huh. veľa a tým pádom sa sledovalo, že koľko toho uh, zostalo voku ako a tým pádom, ako sa veľmi zvýši očný tlak, ale nemá to vplyv, len nemalo by sa nejak nárazovo. Samozrejme je to nekomfortné si kvapkať, ak má paci glaukom v lete niekde pri mori kvapky, preto sa snažíme ísť do tých jednorázových ampúl, ktoré si môže zabaliť na určitý počet dní, ten počet kusov a tým pádom... Je, má to také komfortnejšie. A nemusí sa pár... báť, že nejaká flaška, že niečo. nejak sa skontaminuje alebo je to nejaké nepríjemné. Ako vôbec treba tieto kvapky, dajme tomu tie umelé slzy alebo podobné veci prenášať? Škodí tomu teplo? Dajme tomu, treba to držať v chlade? Áno, treba to držať pri izbovej teplote. Mm -hmm. Samozrejme, oni tie flašky už sú tak pripravené, že do tých 26-27 stupňov to bez problémov vydrží, čiže tam by nemal byť problém. Oni sú naozaj veľmi inteligentné tie flaštičky riešené. Ďalšia taká skupina ľudí, ktorá rieši leto, sú ľudia, ktorí nosia očné šošovky. Áno, kontakt Kontaktné šošovky. Pri nich je hygiena samozrejme veľmi dôležitá. Na čo musia ľudia, ktorí nosia tie očné šošovky, dbať v lete? Bohužiaľ v dôsledku kontaktných šošoviek v lete môžete až oslepnúť. Super. Ja som zažila taký prípad. Poviem bližšie. Je veľmi dôležité, aby sa nosili jednorázové kontaktné šošovky, čiže jednodňové, keď ideme niekde. Samozrejme veľmi dôležité je, aby sme sa v nich nekúpali, pretože tá kontaktná šošovka má nejaký biofilm. Keď Diete do chlorovanej vody, kde neúplne toho chloru je dostatok a nedokáže tu vodu prečistiť, tak hneď sú tam rôzne baktérie a oni sa chytia na tú kontaktnú šošovku na ten povrch a v tom biofilme krásne sa množia a rastú a vám to zapali rohovku, takže môžete skončiť s vredom rohovky mm -hmm. až slepotou, s vážnym vnútročným zápalom. Uh, potom druhá vec je, že jazera, rôzne stojaté vody, tam sú rôzne améby, sinice. sinice presne, takže tam môžu byť akantamébové zápaly, mm -hmm. ktoré veľmi, veľmi radi sa množia v kontaktných šošovkách. Čiže ak kontaktnú šošovku určite môžete, ale nekúpať sa v nej. A hlavne e, určite treba ich striedať, hej, že nedám si polročné šošovky na dovolenku a e, že som v nich 7 dní v kuse, to určite nie. Treba si ich vyberať, dodržiavať tú správnu hygienu a čo najmenej ju mať v oku. Čiže, čiže naozaj treba si, treba si na, toto, na toto dávať, dávať ano, pozor. Áno, naozaj, už som zažila jednu pani, ktorá prišla o to oko v dôsledku tej akantamebovej infekcie. Veľmi dôležité je to, že keď niečo sa vám dostane do oka, tak ak je to prostredie, ktoré pre vás neznáme a nepoznáte, že aká je voda, ktorú si pustíte z kohutíka, tak normálne s flaškou obalenou vodou si to oko treba vyplachnúť. Uh -huh. Je to vždycky lepšie, lebo v rôznych vodách, v rôznych zariadeniach sú rôzne baktérie alebo vírusy alebo améby, všeličo, uh -huh. čo ani si nevieme predstaviť a to keď sa dostane do oka, tak naozaj nám to môže veľmi znepríjemniť život aj dovolenku. Tak keď si prezentuje amebové infekcie mozgu, ktorými oni strašia, ktoré akože existujú niekde v Amerike, tak ak sa to, tá ameba správa v oku podobne, tak... Áno, je to veľmi agresívne, to skutečné, rozpušťa, do, doslova rozpušťa rohovky, takže mm. je to veľmi nepríjemný zápal, ktorý môže byť tiež v dôsledku leta. Čo sa týka toho, že keď sa nám teda dostane napríklad nejaké cudzie teleso do oka, naozaj, že bude to nejaká malá smietka alebo kúsok, neviem, nejakého drievka alebo piesok, má zmysel si to vyberať sám nejakým spôsobom? Ak tak, ako? A ak nie, tak čo robíš. Môže sa nám napríklad aj opalovací krém dostať mm -hmm. do oka. Čiže ono je veľmi dôležité si to oko vyplachnúť čistou vodou alebo teda umelými slzami, ak ich máme. Ak sa nám to nepodarí vybrať, tak určite už viacej do toho oka nesiahať a treba si vyhľadať odbornú pomoc, kde nám to cudzie teliesko niekto vyberie. Niekedy sú to len malé častičky piesku a tie si vyplavíme pomoc tých umalých slz alebo teda tej vody čistej, ale ak naozaj sa tam dostane niečo iné, napríklad som zažila pacienta, ktorý mal cudzie teliesko, brúsil a potom si zobral magnet a som si ho snažil magnetom vybrať. Čiže stretnete sa s rôznymi vecami, čiže toto určite nerobiť, lebo on si ho ešte zatlačil viacej do toho oka hlbšie. Čiže naozaj toto nerobiť a snažiť sa byť veľmi šetrný, jemný a keď to nejde, tak vyhľadať pomoc. Ak je to niečo banálne ako piesok, tak nebojte sa, on sa určite do druhého dňa vyplaví po spánku, keď si nakvapkáte umalé slzy. Čiže tie umelosti sú naozaj asi vec, ktorú si treba na tú dovolenku. Určite zobrať. áno. A, a treba si ju zobrať aj k tej vode alebo teda do toho, do toho prostredia, aké Má ideme. Je nejaký rozdiel medzi tým, ako by mali k svojim očiam pristupovať mladí ľudia, starší ľudia? Je v tom vyššom veku hrozí tým očem ešte nejaké riziko, ktoré u mladých ľudí nie je také vážne? Um, ono u tých detí to uvažiarenie je veľmi nebezpečné, ako som už spomínala, kvôli tým širokým zreniciam a tomu, že oni nemajú napríklad šedý zákal, ktorý vedel by blokovať viacej to uvežiarenie a sa tam nejakým spôsobom zachytiť. Ale určite to je jedno, v akom je človek v veku, zrake veľmi dôležitý a treba sa on starať, či už je to dieťa alebo dospelý človek. Keď je to už starší človek, tak tam tá náchylnosť na tú makulárnu degeneráciu je mnoho vyššia, hlavne ak je tam nejaká genetická predispozícia alebo ak je to veľmi silný fajčer s nejakými zmenami v tej centrálnej oblasti, tak určite o mnoho viac sa st treba starať. O tie oči. A zrejme je to asi aj tak, že ak ten človek už to ochorenie má. Áno, vtedy je to o mnoho nebezpečnejšie a dokážu tie uvalúče to ochorenie ako keby urýchliť, by som povedala, a rozvinúť o mnoho rýchlejšie. Ale máme aj na to samozrejme liečbu, ale to nie je cieľ. Cieľ je vždycky prevencia na prvom mieste, ako vždy hovorím. Jasné, to znamená, že aj keď sme zdraví a aj keď už teda nejaké to očné ochorenie máme, tak o to skôr uh, si, treba, si treba tie oči dostatočne chrániť, Áno, aby určite. sa nám po lete v podstate sme neprišli k určite. očnej lekárke a tá nám povie, alebo a tí nám povedia, že no, to bolo ťažké leto. Áno, vás ale aj pre oči. Určite áno. Takže keby sme si to tak nejakým spôsobom zhrnuli, je veľmi dôležité nosiť ochranu. Čiže určite okuliare s UV filtrom minimálne 400. Um, nejaký klobúk, šild na hlave, širšie rámy, širšie obruby aby ani z hora, ani z dola, uh, ani z bokov, teda sa nám nedostalo slnko do očí. Tým pádom aj odrazové svetlo, napríklad z morského povrchu, na to mm -hmm. sú polarizované skla tie sú tiež veľmi dobré, ktoré tlmia ako keby ten náraz. Potom je veľmi dôležité, teda ak ideme, tak si používať rôzne ochrany aj okolo oka, napríklad rôzne ochranné faktory krémov, ale mm -hmm. namazať sa tak, aby sa to nedostalo do očí. Treba si napríklad oči. mazať aj viečka? Môže sa, kolom. môže sa, mm -hmm. tak aby sa to nedostalo do očí, hej. Lebo bazocelulárny karcinom je veľmi agresívny karcinom a keď sa zle vyberie alebo je v zlej lokalite, tak je to najčastejšia príčina vybratia celého oka. Mm -hmm. On veľmi agresívne prerastá do pr do oka ako takého. Čiže to sú také tie nepríjemnejšie nádory. Čiže toto treba robiť. Treba dodržiavať pitný režim. A treba sa naozaj veľmi dobre hydratovať. Mať pestrú stravu. To je tiež veľmi dôležité. Čiže veľa listov, šalatovej zeleniny. Potom je veľmi dôležité si pravidelne umývať ruky, pretože rôzne nečistoty sa veľmi ľahko dostávajú do očí, lebo si veľmi ľahko pretreme oko. Hej, v lete sa nám zdá, že sa potíme, alebo vidíme z vody, tak prvé, čo urobíme, si pretreme oči, alebo aj z chlorovanej vody. V podstate tá chlorovaná voda si zoberte, že je to chemikália, ktorá je nepríjemná, preto ak sa chceme ponárať vo vode, tiež veľmi dobre nosiť okuliare potápačské pri tomto športe. Alebo možno aj pri takomto klasickom plávaní áno, kde určite človek. Áno, je to veľmi dôležité. Mali by tesniť, nemali by vytvárať pre oko podtlak, aby sa nám nezvyšil vnútroočný tlak, ale takýmto nejakým spôsobom by sme si chrá mali chrániť oči. Čo ja stále hovorím pacientom, netreba fajčiť, lebo aj cigaretový dym, nielen ako pasi aj pasívnemu fajčiarovi škodí a naozaj v lete o to viacej, lebo vysušuje povrchoka. Mm -hmm. Čiže aj toto je veľmi dôležité z tých takých preventívnych. Veci. No a naozaj treba dodržiavať tú životosprávu, aj keď ideme do lietadla, tam je klimatizácia, hej, všetko, takže nakvapkajte si umalé slzy, nechajte to oko utíšiť a tým pádom sa zlepší ten povrch a minimalizujete riziko infekcií a rôznych zápalov. Tak toto bol odkaz pred letnými dovolenkami našej uh, pani primárky Nori Majtanovej z Očnej kliniky uh, Univerzitnej nemocnice v Bratislave. Pani primárka, veľmi pekne vám ďakujeme za navštevu a teda uh, dúfame, že všetci budeme vidieť po lete rovnako aspoň ako vidíme teraz. A Určite uh, Ďakujeme ešte raz veľmi pekne za informácie. A ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Pekný deň.